Zhyb je kráľom cvičení na chrbát. Je to kvôli tomu, že je to veľmi zložité, komplexné, ale efektívne cvičenie. Oproti iným cvičeniam na chrbát, ako je kladka alebo mŕtve ťahy, je výhoda pri zhyboch v jednoduchosti. Stačia ti kruhy, prípadne hrazda a môžete to odcvičiť kdekoľvek. Zároveň to môže odcvičiť ktokoľvek, pretože nikdy nie si dostatočne silný na to, aby si nemohol progresovať z vlastnej váhy. Ak sa chceš naučiť bežať, musíš sa prv naučiť kráčať. Ak sa chceš naučiť toto. Prv sa musíš naučiť jednoduchšie prípravné cvičenia. Ako sa naučiť tvoj prvý zhyb, si ukážeme teraz. Z bežného života nám je táto pozícia dosť známa, či už pri učení, v škole, v práci, za počítačom alebo za mobilom. Pri jednoduchej vete vystri sa dokážeme vystrieť na malú chvíľu, ale naspäť sme potom v tej istej pozícii. Perfektne nám ale na toto slúži práve spomínaný zhyb. Ak sa ale nedokážem dopracovať k prvému zhybu, veľmi podstatný je obyčajný výz na hrazde. Kedy som nútený pozíciu a moje lopatky a ramena aktivovať do správnej pozície. Pri tomto cvičení dokonale aktivujem lopatky, ramenné svalstvo, čo mi oveľa viac pomôže pri povele vystri sa, ako samotný povel vystri sa. Začni obyčajným výsom. Zaves sa na hrazdu a spusti celé telo dolu. Aktivovaný výs, ak to budeš zvládať, je, že sa vyťahneš cez vystreté ruky, cez lopatky a ramená hore. V tejto pozícii chceš zlomiť hrazdu a predsunúť nohy jemne dopredu. Tým pádom aktivuješ core, spevníš lopatky, spevníš celé telo. Perfektné prípravné cvičenie ešte pred samotnými zhybmi. Jednoduchý tip k visu je skúšať ho čo najviac a čo najčastejšie. Kdekoľvek, vo fitku, doma, vonku, čo najčastejšie sa chytiť hrazdy a čo najviac sa len držať a visieť. Ak ale vis ovládáš, ďalší postup sú príťahy na kruhoch. Základná pozícia pri príťahu je, aby si uvedomil, že nezačínaš z mŕtvého visu, ale z aktívneho. Teda chceš zatlačiť lopatky k sebe a dolu od seba. Pri samotnom príťahu ťaháš lakte po pritele a priťahuješ ich prioritne k bokom. Teda nevyťahuješ ramena hore, ale lakte k sebe, ramena od uší a priťahuješ kruhy, prípadne TRX-ka čo najviac k bokom. Príťahy si môžeš rôzne alternovať. Či už od najjednoduchších variant až po tie zložitejšie. Perfektná alternatíva k príťahom na kruhoch alebo na TRX-koch je austrálsky zhyb. Stačí ti jednoduchá oska, hrazda, na ktorú zakvačíš. Výšku si môžeš prispôsobiť podľa toho, ako vládzeš. A budeš priťahovať prsia k činke. Zase podstatné mať aktívny výs, ramena dolu, pritiahneš hruď k činke. Z tréningu na tréning môžeš vidieť perfektný progres toho, ako si tú činku znižuješ stále nižšie a nižšie a robíš to opakovane náročnejšie. Odporúčam pri tejto variante čo najviac striedať aj úchop, či už nad matom alebo pod matom. Podobná, ale trošku náročnejšia varianta sú rovnaké príťahy, ale kolmo hore. Začni nohami, bokmi a celým telom rovno pod kruhmi a priťahuj sa kolmo hore. Snaž sa čo najmenej používať nohy a čo najviac používať práve ruky. Ďalšou variantou sú zhyby s gumičkou. Výhoda s gumičkami je tá, že keď robíme zhyby napríklad na stroji a kolená máme položené na nejakej podložke, je úplne vypojený core. S gumičkou to tak vôbec nie je. Náročnosť zhybov si vieš prispôsobiť hrubosťou gumičky. Čím hrubšia gumička, tým ľahšie zhyby, čím tenšia gumička, tak tým sú tie zhyby naopak ťažšie. Finálnou, ale zároveň aj najťažšou variantou pri zhyboch sú negatívne zhyby. Tie začínam výskokom na hrazdu a pomalým brzdením smerom nadol. Výhodou negatívnych zhybov je, že môžeš meniť jednak úchop, či už pod mat, či nad mat, alebo šírku, či už uši, alebo širší. Tým cieliš viac na chrbát, prípadne na ruky, páže, ramena alebo triceps. Progresia pri negatívnych zhyboch je jednoduchá. Čím pomalšie sa púšťaš smerom dole, tým náročnejší zhyb je. Ak všetky tieto prípravné cvičenia dokážeš, tak si len malinký krôčik od toho, aby si spravil svoj prvý zhyb. Svoj prvý zhyb nie je jednoduché spraviť úplne, že len tak. Ide o dlhodobý proces, preto musíš makať na svojich tréningoch. Ak chceš jednoduché tipy, nájdeš práve dole pod videom. Nezabudni dať like, odber, napíš do komentu tvoju cestu k tvojmu prvému zhybu, možno nejaké tipy, rady, ako si to zvládol ty, či ti video pomohlo.
Je to ale o trpezlivosti, preto musíš na sebe makať. Tréning po tréningu a ten prvý zhyb príde. Držím palce a let's go!